Milí priatelia, v piatok sme vyzvali premiéra Matoviča, aby odstúpil z funkcie na základe toho všetkého, čo vyplávalo na povrch. Pretože na čele vlády Slovenskej republiky nemôže sedieť klamár a zlodej. A zlodejom mimochodom sa tituloval on sám, keď sa všetkým priznal, že všetko, čo je napísané v jeho diplomovej práci, ukradol. Čakali sme tri dny. Aj napriek tomu, že je pán premiér už štvrtý deň v Bruseli, okrem toho, čo jedol, čo pil, že sa rozprával s policajtami, sme sa nedozvedeli ani, ako zásadne bojuje za Slovenskú republiku, s čím predstupuje pred európskych lídrov, ako sa mieni postaviť ku kompromisným návrhom. A nedozvedeli sme sa ani len slovko o jeho diplomovej práci, hoď tlačoviek mohol zorganizovať aj 8. A preto si plníme svoj slub, ktorý sme dali v piatok a poslanci za stranu Hlas sociálna demokracia spolu s ďalšími kolegami sú pripravení podporiť svojimi podpismi zvolanie mimoriadnej schôze, na ktorej budeme žiadať vyslovenie nedôvery predsedovi vlády Slovenskej republiky, ktorý nám dnes nerobí hambu už len doma, ale aj v celej Európe a možno aj v svete.